Mala začína som. To byť trend, že muži už postupne prichádzajú? To asi nie na Slovensku, nie. To nie. A v zahraničí to už je? Tam skôr. Či to nie je vidno veľmi, lebo niekedy potom je otázka, že či ho radšej nemať, ako ho mať naozaj nakreslené, čo každý vidí z diaľ. No, to sú práve rôzne techniky tetovania. Jedna z takých posledných je pudrovo tieňované obočie. A to vlastne je úplne iné v tom, že tam sa tetuje do všetkých smerov. Používate pritom aj nejaké pomôcky? Samozrejme, že to tetovanie, hej, ale predtým, ako to nakreslíte, tú súmernosť, aby ste... Môžem ukázať? Máte. No. Fixka, pravidko a ideš. Uhlomer. Tam je máme dokonalý obok. A kružitko. Môžeme aj na vás, Vládko, ukázať? Môže, asi si dám toto dolu, že? Vyzerá, no, to bolo ja by som ale potreboval nové obočie. A dajte moje anestetikum. Ty si princezná, Vlado, ty si princezná teraz. Vlado je princezná. Tu máme stred obočia a vlastne takto si ho prípadne, ono sa to má, toto je na nos, podstate, ale nechcem tu teraz robiť takú masku z toho, hej. A Vlado ho má dobre? Ozrejmi. Ja nemám skoro žiadne. Ja som zaznačila vlastne stred a... Začiatok obočia by mal byť, ako nám vlastne začína očko, hej, tu na... No tak poďte na to, zoberte. Kľudne ho potetujte, veď my čo. Takého aborigenského bojovníka z neho urobíte. No, zoberte nástroje. A takéže Brežneva by... Ale chcel by som také brežňovské spojené. Takže, Vládko, zakloníme hlavičku, dá sa... A čo keď zaspím? My to odmoderujeme. Vládko, sú tu aj iní moderátori, kľudne si pospí. Ale pôjde to dolu, že netetujeme to. To je iba ceruzka. Inak, Vládo, keby sa zgejčil, on by akože... by mal tak akože úspech. Áno, krásne obočičko. Nie, ale obočie veľa robí. Miriam, nevolá sa to nejako, že mikroblending? Mikroblending sú zúska len tie čiaročky. Čo? Ja robím... Dobre. Okay. Jedno, ešte druhé, hej. Ja by som sa aj opýtal, že či tetujete len obočie, ale priznám sa, nakreslíte mi aj linky. A môžem sa spýtať, že ako ste na to prišli, že to budete robiť? No, keď skončilo letectvo, tak som sa tak nudila na recepcii v jednom takom kozmetickom salóne. A vyslala som myšlienku do vesmíru, že bože môj, čo budem robiť? No a tak, keďže som sa venovala kedysi aj vizáži a zrazu mi spadla myšlienka, že budeš tetovať. Ako tak... dlho to trvalo z toho vesmíru späť? Pár sekúnd. Ja keď SMS-ku pošlo, že... ja to nevyužívam. Ukáž sa, Lani. To je také prirodzené. No je to lepšie. Na to, že to je ceruzko, alebo si nebolo... Si taký dravý. Ale už ho volajme Vladi, dobre? Vladi. Rozmýšľam, keď sa na teba pozerám, Vladko, kedy som naposledy videl travesty show. Rozmýšľam, že... Dávnejšie už nie, no. Čo? Išlo to? Hej, super si. Zabudol som si v šatni peniaze, môžem potom zaplatiť neskôr. Je to bezplatne. Á, super, ďakujem veľmi pekne. Tak, takéto, ale samozrejme, toto je len hra. To je len taký ale náčrt, no. Také naozajstné obočie, vytetované, krásne vám urobí aj Miriam Madová v jej salóne. Ďakujeme pekne, Mirka. Ďakujem pekne.